Nadávky a útoky na učiteľov sú bežné v základnej škole v Plaveckom Štvrtku. Jeden problémový žiak dokonca zaútočil aj na našu redaktorku. Napriek tomu, že učitelia pravidelne podávajú na žiakov trestné oznámenia, nikto nekoná a nič sa nedeje. Zámok upchali zápalkou. Riaditeľka školy sa nemôže dostať do druhej časti školy. To je ich špecialita, oni upchajú kľúčovú dierku. V základnej škole v Plaveckom Štvrtku učiteľov pravidelne napadajú žiaci. Ma poťahoval za vlasy, vulgárne mi nadával, osočoval ma. Hlavatá, nachrachlujem na teba, vyhráža sa mi fyzickou likvidáciou. Pani učiteľku napadá stále ten istý žiak. Podľa lekára mal by užívať upokojujúce lieky. Podala som na ňo trestné oznámenie na policajnom zbore v Stupave. Na tejto chlapčenskej toalete nie sú ani dvere. Sústavne sú rozbité a skrátka škola nedisponuje ani obecný úrad toľkými peniazmi. Na tejto chlapčenskej toalete je žiak už viac ako polovicu vyučovacej hodiny. Poď von! Však poď von! To by sa mi žiadny hlavu veľká! Žiak zaútočil aj na nás. Učitelia školy a starosta si so žiakmi nevedia dať rady. V minulom roku nám na ministerstve školstva povedali, že nápomocné by malo byť metodicko-pedagogické centrum. Niekoľkokrát volal na metodicko-pedagogické centrum v Bratislave. Bolo mi prisľúbené, že sa mi ozvú, ale zatiaľ žiadna odozva. Nám sa podarilo zistiť, že v apríli by im mali konečne pomôcť. Pre Plavecký Štvrtok bolo schválených 24 500 eur na 15 mesiacov na pomoc metodickú, vzdelávaciu. Akú teraz máte hodinu? Čo ja viem? Z vyučovacej hodiny v Plaveckom Štvrtku Ruslana Kurilcová, televízia Joj. Rozšírenú